Nemocnica Bánovce od začiatku apríla rozšírila svoju zdravotnú starostlivosť o nové oddelenie. Konkrétne ide o lôžkovú časť fyziatrie, balneológie a liečebnej rehabilitácie. To oddelenie vzniklo ako taká reakcia prirodzená na dopyt od pacientov, pretože v takýchto podobných oddelení v našom kraji sú v podstate iba 3. V Myjave, v Novom Meste, myslím, a v nemocnici v Trenčine. A tých starších pacientov pribúda, tým pádom pribúda počet pacientov po mozgových porážkach, po operáciách bedrových kĺbov, pacienti nám starší padajú a samozrejme ale aj mladší pacienti po rôznych polytraumách. Takže v podstate je to také oddelenie, ktoré si myslím, že bude na mieste určite nielen pre našich pacientov, samozrejme pre bánovských, ale aj z okolitých dedín a aj zo širšieho regiónu vidíme v ústrety. Slavnostného otvorenia, ktoré sa uskutočnilo v útorok 9. apríla, sa okrem iných zúčastnila aj predsednička predstavenstva a generálna riaditeľka Všeobecnej zdravotnej poisťovne Ľubica Hlinková, ktorá spoločne s riaditeľkou nemocnice Bánovce Mínou Bobockou prestrihli pásku na tomto oddelení. Prajem tejto nemocnici veľmi veľa spokojných pacientov na tomto lôžkovom oddelení. Musím sa priznať, že to sa veľmi teším, že sa nám podarilo ho zazmluvniť všetkými 3 poisťovňami a musím poďakovať všetkým 3 poisťovňam, lebo na základe mojej žiadosti veľmi rýchlo nám vyhoveli. Hostia si spoločne aj s primárom tohto oddelenia Františkom Vršanským prešli postupne všetky nové priestory liečebnej rehabilitácie. Základom alebo hlavnou úlohou je, aby sme tých pacientov zlepšili na ich stave, či celkovom, fyzickom, psychickom stave, aby sme rozhýbali u tých ľudí, keď je postih končatiny rozhýbať, chrbticu rozhýbať, sú tam bolestivé stavy, všetko toto sa supluje, lieči a veríme tomu, že celkovo pomocou aj ďalších podporných prostriedkov, ako je samozrejme cvičenie na prvom mieste a s podporou fyzikálnej liečby, ku ktorej radíme elektroliečbu, prípadne teploliečbu a svetloliečbu, aby sme týchto ľudí dostali vlastne trošku ďalej. Pretože tá operácia je jednoznačne zásahom do pacientovho stavu, do jeho koordinácie jedno k druhému, aby sme mu pomohli vlastne ďalej a zaradiť sa do celkového života, sebestačnosť, aby sa mohol naučiť existovať vlastne v tom domácom prostredí potom. O pacientov sa bude starať početný personál pod vedením vrchnej sestry Martiny Košinovej. Máme 16 lôžok oficiálne, takže vlastne na tých 16 lôžok podľa opäť normatív spĺňa počty pracovníkov. Je tam pán primár, plus ešte jeden lekár a všetky ostatné sestry a stredný zdravotnícky personál musí spĺňať normatívy, ktoré prináležia tomu počtu. Obyvatelia nielen nášho mesta, ale aj celého okresu očakávajú kompletné služby od nemocnice v Bánovciach. Žiaľ, aj napriek vynaloženému úsiliu riaditeľky je to vo viacerých prípadoch nesplniteľná úloha, čo potvrdila vo svojom príhovore aj primátorka mesta. Je veľkým problémom ale ovplyvniť, aké oddelenia v nemocnici otvorené budú, respektíve nebudú. Viem veľmi dobre, že je náročné v dnešnej dobe otvoriť nové oddelenie, preto si veľmi vážime iniciatívu, aktivitu a najmä výsledok pani riaditeľky aj celého tímu ľudí okolo nej, vrátane poisťovní, ktorí skutočne umožnili, aby toto oddelenie v meste fungovalo. Takmer všetky snahy stroskotávajú na nedostatku lekárov a odborných pracovníkov. Tento problém trápi dlhodobo celé Slovensko a tu bude potrebný zásah do celého systému zdravotníctva. Napriek tomu majú možnosť pacienti nielen po operáciách využívať nové oddelenie, kde bude poskytovaná komplexná rehabilitačná starostlivosť. Do budúcna počíta vedenie opätovne investovať nielen na tomto novovybudovanom oddelení.